Ahoj, pekný deň, prejem. Chcem povedať, není dôležité mať drahý dom, drahá auta, moc veľa peňazí, naopak pod plus. Naopak, dôležité mať krásny vzťah, dobrého partnera, zdravý dieťa, celý mesiac mať peniaze, finančný rezervu mať, hlavne mať zdravie, dôležité mať šťastie každý deň, mať úsmev, mať krásny deň každý deň a mať prácu. Hlavne mať zdravie a mať dobrú myseľ a pozitívny myslieť. A prajem všetko dobré a všetkým ľuďom a pekný víkend. Čau, čau.